Muro 2. Muro, hop. Muriek. No ne. No Muro. Hop. No hop, poď. Muro. Muriek. Ty krasavec. No poď, ty lenivec. No, konečne. Muro 2 nám skočila. Konečne. Dnes je streda, v nedeľu sa vyzliekla. Krásny zážitok. A teraz Muro 2 konečne skočil. Rozhýbal sa, krídla si ponaťahoval. Muro 2. Gratulujem. Krásavec. A bude z teba metalista, hej? Krásne. Začína byť aktívna, hľadá všelijaké možnosti, špekuluje, je krásavica. Obrovská modlivka, Muro 2. No čo je? A teraz? No poď. Na displej, no. Čo si zbadal? Všade má displeje. To je krásne. Tak, Muro 2. Bádaj, patraj. A nech si pri nás veľmi, veľmi dlho. No, Muro, to je displej, no. Už špekuluje. Krásavica, spálňová. Spálni ma sleduje celú noc. No. Krásna. Tak ahoj a špekuluj.